Budeme rozoberať order bloky, ako vyberám gapy a ako čítať price action. ICT to nazval ako order block teória a považujem to za celkom dôležitú časť čítania tej ceny, pretože bez toho je to výrazne ťažšie a to sú naše order bloky, alebo teda high time frameové order bloky. Okay? Čo sa týka PD zone, tak najskôr si teda tu nadáme nejakú hierarchiu tej dôležitosti, samozrejme na prvom mieste je likvidita. Čiže základným konceptom je likvidita, ktorá je externá a interná. A pokiaľ to neviete, čo to je, tak to má ICT na YouTube. Ale zároveň to je aj niečo, čo ja rozoberám v skupine, čiže medzi všetkými nie je to nič zložité, ako vravím, musíte si to len dostať do očí. Je to skôr taký vizuálny prvok vnímať tie legy. Potom tu máme najdôležitejší prvok alebo najdôležitejšiu PD zónu, čo sú order bloky. ICT ho veľmi užitočná vec, definitívne. Asi taká najpodstatnejšia. A následne tu máme FVG, imbalance, knoty. Čiže nejaké ICT PD zóny, o čom v podstate je jeho smart money koncept. Tak víceméne je to toto trio. A keď si toto trio spojíte a zároveň toto v strede budete vedieť, ako použiť, tak dostanete krásny obrázok o všetkom v podstate, čo hovorí ICT. A tu nás sa budeme aktuálne venovať order blokom. A teda začneme najskôr týmto. Keď máte nejakú PD zónu, čiže tie, ktoré som tu vypísal, či už je to gap, alebo je to imbalance, alebo je to knot, pretože knoty sú taktiež gapy, tak prioritne vy to chcete vidieť preobchodované, čiže ísť ten market na to a následne pod to, alebo naopak pod to a následne na to, pretože tam sa deje zmena štruktúry a je to ICTO Changing State of Delivery. To znamená, že ten graf najskôr ide nad to a potom ide pod to. Hej? Pod nejakú PD zónu. Čiže ak tu nám máme imbalance, nejaká klasická analýza takého ICTho tradera vyzerá možno nejak tak, však akože bol som tam aj ja niekedy dávno. Tu na je imbalance. Hej? A to, čo vidíte robiť niektorých ľudí aj na YouTube a potom hovoria, že ICTO koncept nefunguje, tak niekto vám povie, že tu na je volumový imbalance zo 4 hodiny a môžeme očakať, keď ho udržíme, že pôjdeme vyššie. Hej? To je akože taká základná úplne drblá myšlienka. Druhá by mohla vyzerať tak, že potom príde DAI so svojimi čarovnými kvartálmi a povie, že tento imbalance v ňom sa bude nachádzať 15-minútové sequential SMT, čo je že pičovina na druhú. Hej? Ale čo už. Ani jeden pohľad nie je správny, hej? Pretože ICT nikdy nepovedal o tom, že je tu volumový imbalance a on musí byť udržaný. Ako áno, sú PD zóny, ale to musí dávať zmysel. Čiže napríklad, keď tu máme imbalance, ktorý je na dennom časovom rámci, tak vy môžete vidieť, keď sledujete aj z tého videa, povedať, že pozrite sa na tento imbalance, ako bol udržaný a pozrite sa, kde sú tela. To indikuje slabosť toho marketu. Hej? Čiže toto je ICTho jazyk, kde on v podstate komunikuje týmto štýlom. Ale to, čo sa stalo, je, že ten market bol nad tým imbalanceom na nižších časových rámcoch a až následne išiel nižšie. Každopádne všetko toto sa deje niekde. Hej, celá táto myšlienka, toto bol fajn short, výborný short, tak my sme najskôr boli nad tým. Hej, my sme najskôr boli nad týmto volumovým imbalanceom. Tá cena bola nad ním, ona neskončila tu na v ňom. Hej. Čiže ešte dám na chvíľku toto preč. Knoty začneme týmto. Hej. Musíte to vnímať a skladáte si tú cenu, jak aj si hovorí, top-down. Čiže je to v podstate analýza z vyšších na nižšie. Tá cena je ako taká matrioška. Hej. Ona vám necháva ten istý kvázi veľmi podobný obrázok na vyšších časových rámcoch až po úplne tie najmenšie časové rámce. Čiže tu ak máme knot, hej, tak
Teraz vám budem prekladať, čo som hovoril aj v skupine, pretože tie náhľady sme v podstate mali. My sme si akože túto reč z veľkej časti odstredili a odtradili sme ju správne až na ten posledný trade, ktorý bol z tohto imbalansu a ten si tu tiež vysvetlíme. Čiže tým, že tu máme week, alebo teda knot weekly, tak jedna z vecí, o ktorých sme sa bavili, je dojazd tejto sell-side liquidity z hora, čo sa stalo. Hej? Čiže bavili sme sa hore o tom, že táto sell-side liquidity je z denky na rane a že keď my nebudeme pod touto low, čiže ten market musí ukázať proste, že to nerešpektuje nejakým spôsobom, ten weekly knot, čo sa úplne nestalo, hej, ten market to rešpektoval. Že následne môžeme vidieť ten Nasdaq dropovať nižšie, čo asi tu nás sa otvára aktuálne ten nejaký výplach, ktorý môže nasledovať nižšie, tak to, čo tu nájdeme a čo spôsobilo to, že ten market ešte tu mal nejaké výstrely hore smerom, je táto svieca, ktorá je tu na. Čiže keď ten market ide pod nejakú PD zónu a následne ju revertuje a veľmi často sú to práve knoty, že tak definujem order bloky, ktoré vyberám, tak tento order blok, táto čierna svieca je preto order blok, pretože ide hore, hej. My ideme dole a následne hore. Čiže toto je high probability 4-hodinový bullish order blok, kde áno, vy môžete prísť a dať si limitku na šupu sem, ale dá sa ísť do tohto hĺbšie. Hej. Čiže tu máme order block, ktorý delíme. Hej. Čiže toto je v podstate prvá zásadná informácia, ktorú ICT spomenul vo svojom mentorshipe, kde povedal, že tie order bloky sa môžu deliť na dva veľmi presné levely. Hej. A to je opening price a to je mean threshold, čiže je to stred order bloku a následne telo. Hej. Podľa toho, či je to bullish alebo bearish sviečka, jednoducho opening price a mean threshold tých order blokov. Keď my vieme definovať order block, pretože tu je knot, ale začneme analýzou odtiaľto hore, tak taktiež tu máme knot, ten market ide nad to, následne ide dole. Následne uzatvára taktiež pod touto celou sviecou, ktorá je tu v tomto bode. Čiže môžeme si vyznačiť opening price, môžeme si vyznačiť mean threshold tejto sviece. Áno. A následne to, čo ja robím, a teraz sa dostávame k tomu zaujímavému, je, že vám to definuje určité gapy a vy v tých order blokoch nájdete low timeframeové order bloky. Keď prejdem na nižší časový rámec, tak tu máme náš high timeframeový order block vyznačený zo 4-hodinového časového rámca, čiže ja vždy beriem proste ten najvyšší, ktorý ten market nechá z najvyššieho časového rámca, hej. Čiže aktuálne to bola 4 hodina, my sme to preobchodovali, čiže tým sa validuje ten order block, áno. A tu máme gap. Ten gap prechádza cez mean threshold toho order bloku. Čiže automaticky tento gap, ktorý je tu je pre mňa dôležitý a chcem ho sledovať. Hej. Čiže máme high time frameový order block a zároveň v ňom máme na nižšom časovom rámci taktiež order block. Hej. Čo definuje tento order block? PD zóna, ktorá je preobchodovaná smerom hore a následne ideme dole. Čiže vravím, vy prirodzene chcete vidieť PD zóny určité, PD zóny, aby ten market išiel na dne a následne po dne. Hej. Toto definuje order block, pretože to je change in state of delivery. Hej. Tá cena išla hore, ale to, čo sa tu nastalo, je, že my sme to failili. My failujeme ten gap, čiže ten ICTho fair value gap je aktuálne v tomto bode failnutý. Hej. My sme ho kompletne revertli. Čiže toto je order block, changing state of delivery. Hej.
A teraz si to spájate s internou, externou likviditou. Hej. A podľa toho, ako necháva ten market teraz tie legy, tak počujete aj si ho vravieť o tom, že ten trading je teraz nie vždy, hej, nie vždy ten market je proste high probability. Pretože on tie legy v podstate skladá veľmi blízko, je to konsolidačný market, čiže keď si vyberieme, hej, máme high, ktorá je sweepnutá v tomto bode, a čo máme ďalej? Máme low. Hej, čiže to je celý tento leg. Len a len tento úsek tejto price action, hej, ktorá je tu na. Tu. To je náš leg. Čiže máme externú likviditu, ktorá bola sweepnutá, tam sme nechali 4-hodinový bearish order block, následne ideme hore, ďalší order block, change state of delivery, čiže kde je nejaký bod toho, kam ten market môže veľmi pravdepodobne ísť. Low a tento gap, hej, gap, ktorý je tu na. Áno. Tým, že tu máme ešte imbalance, OK, môže sa to stať, že ten market do toho imbalance pôjde. To je ďalší náhľad, ktorý sme mali. Hej. Z tejto high sem do tohto volumového imbalance, ale to je akože otáznik. Hej, to je otáznik. Ak ten market je bearish a ak ste v trende, tak áno, on vám doručí celkom fajn pohyb, celkom príjemný pohyb. Čiže toto aj ICT, keď hovorí teraz, že ten market je veľmi ťažký, tak z môjho pohľadu myslí toto. Hej, že ten market mení veľmi, veľmi rýchlo nejakú svoju štruktúru, jak sa to tak dá nazvať, lebo však sme v range, tak ja neviem, či to má nejakú štruktúru, ale chápeme sa. Hej? A tu keď sa pozrieme na tento leg z 5-minútového časového rámca, tak tu na to veľmi pekne vidíme, že máme low, máme high, tú likviditu sme triggerli tu na, povedali sme si, čo sa nachádza tu. Či teraz je vašou otázkou rozpoznať, OK, pôjde ten graf po túto sell side, alebo pôjde po túto buy side likviditu, ktorá je tu na. Hej. A to sa deje tu. Hej, čiže máme hodinový gap, ideme nad neho, market ide nižšie. Áno. Ideme up, bearish order block. Hej, je to kandidát na bearish order block, pretože kde je? V opening price. Pardon, min threshold. Changing state of delivery. Ideme pod to. Následne ideme do toho. Bearish order block. Tu na. Hej. Kde dáva zmysel, aby ten market išiel. Ak toto je jeden celý leg. Tu na. Máme sell side, máme buy side, čiže veľmi podobne ako vidíte ICT-ho vyznačovať, hej, keď hovorí, pôjdeme po buy side alebo pôjdeme po sell side. Tak tu na medzi tým máte ten obrázok, hej, čo celé sledovať. Takže toto tu je taktiež 5-minútový order block. Čiže vidíte, že máme 4 hodinu, to je hlavný order block. Následne v tom order bloku je hodina, 30, 15, 5 až minúta. Hej. Čiže všetko je tu. Od vyššieho po menšie, všetko sa nachádza tu na. Jo. Ak by sme si rozobrali toto, ale spravím to pri jednom príklade, nebudem to tu všade kresliť, pochopíte to, verím. To isté môžeme rozobrať tu na, čiže máme opening price, min threshold týchto troch sviec, bude sa tam nachádzať gap, changing state of delivery, nízky časový rámec a taktiež to bude indikovať short, ale to nemusíte samozrejme nejako robiť. Tým pádom sa z toho trhu aktuálne stáva na nejaký vyšší časový rámec taký
zložitejší market, by som povedal, pretože tie legy sú stavané ako sú a sme v konsolidácii, definitívne áno. Čiže horšie sa aktuálne obchoduje. Ten Nasdaq proste nemá nejaký trendový market. Čiže hej, je to stavané viacej menej na nejaký intradenný scalping alebo intradennú volatilitu, kde je úplne v kľude aj s jedným mikrom, čo akože ja osobne odporúčam. Ak vám to stop loss dovoluje a naozaj chytíte veľmi fajn trade s veľmi úzkou stopkou alebo fajn stopkou, tak samozrejme môžete ísť aj za 2 mikra. Ale ten market aktuálne na to stavaný jednoducho nie. A vôbec ani nepotrebujete nejaké home runy chytať. Hej. Vy, ak viete, čo robíte, máte piči. Hej. Že či zoberiete 100 handlov, alebo si chytíte 500 handlov, pretože viete, čo robíte a je vám to v podstate jedno, čo ten market bude robiť ďalej, pretože viete, že ten svoj setup tam proste nájdete. Hej. Jednoducho zoberiete si z toho trhu a odchádzate. Hej, akože dať aj $100 na tých futures účtoch za deň je úplne v pohodičke. Niektoré dni budú také, že budete mať presne tú stopku úzku, chytíte krásny trend, ten market vás povedie k peknému profitu a môžete chytiť $500-600 deň. Čiže akože pomaličky a vôbec to nesiliť. Tým, že sme prišli tu do 4-hodinového order bloku, tak aj keď ten market je bearish, tak v tých order blokoch jednoducho a nachádzame reakcie. Hej, tie reakcie tam sú. No a tu tým, že máme mean threshold, opening price je tu nahore, znova si môžeme vyznačiť low, môžeme si vyznačiť high, čiže zase tento leg, ktorý je tu market dropuje nižšie, tak tie gapy, ktoré nás zaujímajú, sa budú nachádzať v tomto leveli. Jo. Čiže chceme sledovať, či tu je nejaký gap, čiže znova ideme tými časovými rámcami a tu je 15-minútový gap, ale je tu aj imbalance. Čiže celé toto je nejaký náš potenciálny inverzný gap, ktorý sledovať. A v tomto bode nič extra. Market ide nižšie. Hej. Následne to revertujeme v tomto bode. Čiže tu bol, ak sa nemýlim, ten breaker, o ktorom som vravel. Breaker block. Pointa je tá, že tie dôležité gapy sa nachádzajú tu. Hej. Keď máme vyznačený mean threshold, opening price a ten graf cez tú opening price preletí s gapom, tak ten gap je dôležitý. Čiže ako náhle ten market ide nad neho, čo vidíme tu áno, schováva sa tam order block, hej, následne ideme dole a ako náhle my to revertujeme, tak následne tam budeme mať taktiež bullish order block. To je jeden z tých dôvodov, prečo som ja hovoril o tom, že som longoval túto sviecu, ktorá je tu, pretože je to order block a ten market išiel z dola, následne hore. Čiže my sme kompletne invertli tento gap, čiže automaticky sa pozerám na toto ako na order block alebo prípadne až po close tejto sviece. Hej, sa ísť nejaký long a kde to zase dáva zmysel. A o tomto hovorím, že ten market je proste aktuálne úplne v piči. Ten Nasdaq. Lebo to, čo necháva, sú proste, to je že prostredie na scalping z väčšej časti. Čiže prichádzame do toho gapu, je to inverzný gap breaker order block, market ide hore, toto je prvé naranie, od tejto high po túto low, áno, je void prvý tuna. Hej, tu je void, vidíte ho. Čiže čo robí ten market? On rebalansuje gapy.
keď ten market bude bullish viacej, tak on ho nebude rešpektovať ten gap a pôjde po high. Čiže máme externú likviditu, internú likviditu. Hej, ono zase aj celé toto je menej price lag, ktorý má v sebe určitú, ale skôr by som si vyznačil túto low a túto high, to mi dáva asi taký väčší zmysel. Nevždy to je aj pre mňa nejako opticky a dobre viditeľné, hej, alebo viem s určitosťou povedať, hej, nikdy. Niekedy je ten market veľmi clean, čo sa týka tých legov a je mi jasný nejaký trh na likviditu, ale naopak, keď je to viacej menej také rangeové prostredie, v akom sa nachádzame aktuálne, tak proste je to úplne jednoducho neviem si dať nejaké maximum, hej, že pokiaľ chce vidieť ten graf ísť, ale to, čo tu vieme, je, že to je order block, tu sa niečo stalo, je tu dôležitý gap, graf zmenil štruktúru, hej, je to changing state of delivery, order block, market na to reaguje, ide vyššie, hej, proste je to long. Áno, je to, keď idete do tohto gapu, market tu zastavuje, má menšiu rally dole, nechcete ten market v podstate vidieť ísť znova späť nejako veľmi pod tento gap. Hej, akože to by bol pre mňa jednoznačne red flag, čiže ono ideálne nech sa ten graf tomu vyhne a nech pokračuje smerom hore. Hej, čiže toto je v podstate aj myslené tým, choďte, kúknite si ICT-ho. Čo je perfektné, je, že veľmi sa nám zhodujú tie PD zóny, ktoré aj on má vo videách, tie gapy, ktoré má vyznačené, nejaké setupy konkrétne, ktoré ide, tak v podstate to aj dneska bola moja exekúcia, ten trade bol v podstate 1:1, ukážeme si to a tak. Ďalej, tu máme imbalance daily, čiže znova máme opening price, máme threshold toho 4-hodinového order bloku, ktorý sme si vyznačili a z denného časového rámca tu máme imbalance. Čiže tento imbalance je taktiež podstatný a chcete sledovať, čo tam tá cena robí. Prejdem na 15-minútový časový rámec, tak to vidíte krásne tu na. Čiže ideme nad to, sweepujeme likviditu nad touto high a toto je oveľa lepší trade, hej, pretože to, čo máme tu na, je high a low. Hej, tento leg je proste oveľa krajší a impulznejší. To nás sme to aj videli, že akú sme mali peknú rally dole. Čiže máme low, máme high, toto, čo je tu. Jo. Likvidita. Krásna naskladaná. Voidy. Vždy, keď máte takto void, ja vyberám ten najspodnejší. Čiže toto. Ako na dojazd. Market sweepuje highs, čiže likvidita je triggernutá. Dostávame sa kam? Sledujte túto čiarku, čo tu mám. To je opening price nášho order bloku. Market ide nad to a následne ideme pod to. Čiže veľmi pravdepodobne toto bude order block changing state of delivery a ako náhle ten market ide dole a vidíte, že nie je tu žiadna vôľa toho marketu ísť vyššie. Môžete si kľudne zobrať aj všetky tieto sviece, ktoré sú tu na zelené. Ako náhle market zatvára pod tým, môžete ísť short, vaša stopka je nad high a targetujete sell side, void, sell side, ktorá je tu na. Čiže vždy sa pozeráte na to, kde sú gapy, pretože ten market nič iné nerobí. Vždy je to o tom, že rebalancuje, voidy minimálne sú dochádzané, čiže tie gapy, ktoré vidíte medzi tými legmi. Hej. Dnešný príklad, toto bol za mňa akože tiež veľmi, veľmi fajn trade. Hore. Máme opening price, tu na. Min threshold, opening price je tu. Hej. Z 30-minútového časového rámca máme tu na gap. Z 30 je ten gap pekne udržaný. Keď pôjdeme na nižšie časové rámce, tak sledujte toto.
Ten market išiel dole a ideme k min thresholdu toho order bloku, ale toto tu je veľmi silná likvidita, hej, to si pýta vybrať. Pretože máme low, máme high, menší retracement, nedošli sme túto sell side, rally hore. Keby niečo mám hľadať, ja potrebujem vidieť ten market ísť pod túto low. Nej. Čo sa nestalo, ale namiesto toho sme išli hore. A tu nám máme gap, kde ten market ide hore a následne dole. Čiže v tomto bode hľadám short do sell side liquidity pod touto low. Hej. Čiže externá likvidita tohto legu. Hej. Market ide na to, sweepuje externú likviditu, čiže buy side a následne máme konsolidáciu, ktorá nejde proste na ten bearish order block, hej, čiže tu je bearish order block. Čo robí ten bearish order block bearish order blockom? Ten gap. Hej, čiže ideme nad to, pod to. Je to changing state of delivery, je tu na. Čiže toto tu na, ako náhle tam market príde, je order block. Celá táto svieca, prípadne tieto dve, sú bearish order block ICTho. Prídeme tam a toto je market maker model. Hej. Sell side, rally hore, konsolidácia, veľmi smooth lows, bearish order block, celý obrázok máme tu. Čiže neznamená to len, že mám teraz bullish order block, hej, a idem z neho longy. Nie. Ten market to bude komunikovať, hej. Musíte to čítať. Ideme do opening price, min thresholdu, ideme do opening price. Čo sa stalo v min thresholde? Ten market tu naskladal likviditu. Hej, veľmi smooth lows. Ja by som chcel vidieť toto vybrať, ak by som chcel byť longový, ale to sa nestalo. Čiže toto tu je market maker model. Máme akumuláciu, manipuláciu, distribúciu. Hej, toto je ICTho market maker model. Tu na. Teraz tento trade 1:1, veľmi rovnaká myšlienka, ale on to išiel asi z 15 sekundových grafov, jak ľúbi. Čiže v tomto bode máme čo? Sweepli sme low. Hej. Túto. A máme high. Túto. Osobne som celkom čakal to, že ten market proste pôjde hore, ale nestalo sa to. A my sme to failli. Čo sme vyplnili? Hádajte. Gap. Prvý take profit. Čiže máme gap. Áno. Market ide pod neho a zároveň nad neho a necháme bullish 5-minútový order block tieto dve sviece. Tento order block si ale taktiež môžem rozdeliť. Hej. Samo o sebe na scalp long do prvej liquidity, void, stopka na break-even, hej, môže byť. Toto, čo tu môže byť váš trade. Ak ten market je bearish, stane sa presne toto, čo vidíte aktuálne tu na. On príde do toho voidu a následne koniec. Hej, toto je koniec. Toto. To je, že the end. Nejdeme vyššej. Min threshold tam nebudem dávať, lebo sme tam nedošli. Čiže máme opening price tohto order bloku a všímajte si tento gap, ktorý je tu. Hej. Takto. Ono
stačí aj toto. Hej, proste toto je gap, tu na imbalance. Môžete si to zaznačiť, ale aj keď sa toto stane, tak je to v podstate dostačujúce pre ten market. Čiže ako náhle tá cena ide nižšie, ako je tento gap, hej, tu, ide pod to, hej, je to 5-minútový gap. Z minúty to vyzerá nejako takto. Čiže my ideme nad to, pod to a následne ideme nad to. Hej. Toto dám preč, pretože ma to vyrušuje. Min threshold. Toto bol v podstate z minútového časového rámca trade. Na nejakú konfirmáciu alebo... Akože ono je dostačujúce aj toto, hej, z tej 5 minúty. Pretože je to order block. Keď chcete ísť ešte hlbšie, tak môžete ísť na minútový časový rámec. Ťukli sme ho, tu na. Mali sme tu gap. Sme späť nad gapom, ideme do order bloku, plníme prvý gap. Hej. Ďalšia buy side likvidita nad touto high a celá táto range. Ale market to nespravil. Hej, je bearish. Aj keď len budete mať takýto trade, vám to môže byť jedno. Ale viete, prečo to ten market spravil. Hej. Keď tomu budete rozumieť, tomu trhu, tak vám to bude úplne že jedno. Zoberete si jednoducho niečo, odchádzate, dobre, idem preč z toho trhu. Nie je potrebné to úplne handiť ďalej. Ideme pod ten gap, následne ideme nad to, min threshold, bullish order block, hej, tu na, hitli sme ho, menšia rally hore. Kde má target? To je terminus. Ak sa bavíme o tomto legu, pretože tu je buy side, tu je sell side pod touto low, čiže máme high, máme low, tu low sme sweepli, necháme bullish order block, následne ideme hore, ťukli sme ho, tu na tieto dve sviece, či 3, či koľko ich je, prišli sme do toho, ale čo robí ten market? Failuje. Hej, tu na. To znamená, že sme není bullish. Jo? Toto je moment, kedy dostajem aj ja stop loss. Že ten market sa veľmi rýchlo revertne proste späť. V tomto bode znova menšia reakcia, stopka je hneď break-even. Nemusíte čakať na to, kým vás to prepáli. Hej, nemusíte. Ten market ideálne nech je rýchly. Hej, vy chcete od toho trhu vidieť momentum. Vy nechcete, aby ten market došiel do order bloku, išiel hore, tu je gap, zase ide dole, potom hore a zase dole. Hej, to nechcete vidieť. Vždy to komunikoval ICT. Vy chcete vidieť impuls jeho PD zón. Keď máte dobré PD zóny, sú dobre vyznačené, vy toto nechcete vidieť. Následne ten market ide dole. A čo je toto? No, hádajte. Bearish order block. Hej. Kde sme zatiaľ ani nedošli. Čiže tým, že to failo, tak to otvára cestu pre mňa k tejto sell side likvidite. I hneď ako to vidíte failovať, ten order block tu na, tak môžete byť short. Hej. Nemusíte čakať. Pokiaľ chcete brať druhý trade, tak tu nám môžete byť short hneď ako ide táto svieca. Ja som mal následne na nej short
Ako náhle táto svieca išla, už som vedel, že proste je zlé, OK, som proste mimo, ten market je bearish, fajn, shortujem toto a následne ideálne 24 215 sell side likviditu. Jo, budeme to rozoberať ďalej, ale toto je absolútne gro. Hej, akože nie je tu nič, čo by som vynechal z nejakej mojej analýzy, toto neviem, prečo mi sem skáče. Z nejakej mojej analýzy a z nejakých mojich myšlienkových pochodov za marketom je toto absolútne gro. Čiže min threshold, opening price, PD zóny v nich, nech ten market ide nad to, následne nech to revertne, alebo pod to nech to revertne, tam sú order bloky, tam sa schovávajú. Externá, interná likvidita, tradovať do gapov, pretože tie sa veľmi často plnia, aj ak ten market je bearish, ako v tomto bode, ten market dojde aspoň toto. Hej, ten market to robí, čiže on tie gapy v podstate dochádza, ak je bearish, zastaví tam a ide opozitným smerom.